moja nejaká taká záľuba v chémii začala veľmi skoro, jednak teda môj otec mal tiež taký pozitívny vzťah k chémii a u mňa to začalo ešte predtým, než som mal chémiu ako predmet vôbec a začalo to takú, spomínam takú knihu o chémii prvkov, ktorú som čítal možno nejaký v 5. triede a tam mi tak nejak učarovala a vtedy mi začínalo tak byť jasné, že asi chcem byť chemik a vedec, ale som prešiel takým vývojom. Ja som v podstate, keď som prichádzal na univerzitu, bol rozhodnutý byť biochemikom a potom počas tých nejakých 2 rokov toho všeobecného základu som tak nejak najviac prilípol k organickej chémii, takému vlastne tomu molekulovému pohľadu na chémiu, takému, čo podľa mne tak najviac vyhovuje. Takže to je niečo, čo najviac na tom láka rozumieť veciam, ako fungujú, ako sa dejú veci na tej molekulovej úrovni. Som skončil vlastne ako organický chemik. Náš výskum sa zaoberá najjednoduchšou prípravou zlúčenín. S tým, že my sa snažíme pripravovať zlúčeniny, ktoré potrebujeme ako ľudia, ako spoločnosť a snažíme sa to robiť efektívne a čo najúčinnejšie a tak, aby sme povedzme našu Zem zanechali v dobrom stave pre budúcu generácie. A samozrejme otázka toho, že aké zlúčeniny a čo vlastne potrebujeme, je, že potrebujeme prakticky všetko. A všetko je skoro produktom chémie, potrebujeme liečiva, potrebujeme chrániť úrodu, potrebujeme materiály, všetky tieto hračky ako telefóny, všetky sú v podstate nejakým spôsobom spojené s chémiou, takže otázka úlohy chémie je v podstate, aspoň pre mňa ako organického chemika, robiť materiály, robiť zlúčeniny, ktoré sú užitočné a robiť ich dobre. Asi moja najväčšia pýcha je táto z Royal Society, kde som bol akože editorom. Je vlastne taká odbornejšia v tej asymetrickej katalýze a toto je vlastne učebnica mechanizmov organických reakcií, ktorá mala slúžiť takým pokročilejším študentom. My sa zaoberáme asymetrickou katalýzou, čo tak vám najstručnejšie vysvetliť je robenie molekúl v tej správnej geometrickej forme. Najľahšie sa to priblíži ako naše ruky, že ľavá a pravá ruka sú sice veľmi podobné, ale nie sú rovnaké a takisto keď dáme nejaké liečivo treba do nášho tela, tak musíme rešpektovať to, že naše tela sú v podstate tzv. Asymetrické, aj tie všetky vzťahy medzi molekulami sú asymetrické a potom aj, hovorím, to liečivo treba spraviť chemicky v tej forme, aby interagovalo správnym spôsobom a toto je úloha asymetrickej syntézy alebo asymetrickej katalýzy a v tejto oblasti my pracujeme a myslím, že dosahujeme celkom dobré výsledky. Vylepšili sme viaceré syntézy niektorých liečiv, ako napríklad oseltamivir, pregabalín a podobne.